Dnes sa posunieme zase trošku ďalej a síce začneme sa rozprávať o programovaní mikrokontrolera Arduino Uno. Takže urobíme taký trošku zlom v tých našich témach. Doteraz sme sa bavili na tému programovania v jazyku C a od dnes to bude síce stále o programovaní v jazyku C, ale pre embedded development, alebo teda pre mikrokontrolery. Ešte predtým síce, ako začneme sa tejto téme venovať, tak by som chcel urobiť reklamu jednej akcii, ktorá sa volá, že Double Day, alebo teda po slovensky Utierákový deň. Tento deň sa koná každoročne 25. mája a fanúšikovia Douglasa Adamsa vedia, že je to spomienkový deň tohto autora, ktorý napísal Stopárovho sprievodcu po galaxii. Čo je jedna z takých tých knížiek, ktorá sa oplatí rozhodne prečítať. Veľmi známa aj teda medzi ľuďmi venujúcim sa IT, takže odporúčam vám. No a samozrejme, tento deň každý správny stopár má so sebou svoj úterák na viditeľnom mieste. Legendy hovoria, alebo teda stalo sa, že v ktorý si rok sme mali tento deň aj štátnice a jeden zo študentov prišiel s úterákom rovno aj na štátnice. Mám taký dojem, že jeden konkrétny člen komisie pochopil, ostatní sa opýtali a potom to bolo jasné. Takže 25. mája každý správny stopár má so sebou na viditeľnom mieste svoj úterák. No, ale my poďme k veci, alebo teda, že poďme sa rozprávať o dnešnej téme. Ja som niekoľko rokov dozadu si kúpil túto knižku. Aj by som vám ju ukázal, ale nechal som ju v Košiciach. A v princípe volá sa teda, že Roboti. Je to skôr knižka pre deti, čo znamená, že vekovú kategóriu som už dosiahol dosť dávno. Ale v princípe som si ju kúpil z takých tých viacerých dôvodov. Jeden z nich bol, že pochytať terminológiu v tomto odvetví práve aj kvôli týmto prednáškám. Hej? A teda, že hľadal som teda že terminológiu a druhá vec bola, že nejaké že jednoduché príklady, ilustrácie, na ktorých, ktoré by sa dali použiť aj v súvislosti s týmto predmetom. No a v niekoľkých veciach bola táto knižka užitočná aj mne. Táto knižka vyznáva taký princíp, ktorý je známy pod skratkou DIY, čo je skratka od Do It Yourself, teda že urob si sám. A teda je to taký ten, to sú takí tí domáci kutili, po prípade hobisti. Občas alebo zvykne sa táto oblasť označovať aj slovíčkom, že make, existuje aj vydavateľstvo, alebo teda časopis s rovnakým názvom. A v podstate, že ľudia, ktorí vyznávajú takýto ten princíp, sa volajú makers, alebo teda, že po slovensky makači. Hej, a teda oni sa stretávajú na rozličných stretnutiach, ktoré sa volajú maker fairy, alebo maker days, alebo teda u nás sa snažíme týmto istým spôsobom sa pozerať na namakaný deň. No, ale naspäť ku tej knižke. V tej knižke sa spomína tzv. Sense, Think, Act cycle, alebo teda, že cyklus názvom Sense, Think a Act. A je to obecne známy aj cyklus, ako keby, teraz už neviem presne ten prívlastok, ale že súvisiaci s robotmi, a teda, že každý robot vo svojom vnútri obsahuje presne takýto cyklus, teda sense, think a act. A čo znamenajú jednotlivé tieto fázy? Fáza sense vlastne hovorí o tom, že ten robot niečo vníma. Teda, že vníma svoje okolie a prijíma informácie o ňom, teda že ja neviem, čo je pred ním, ak sa snaží vyhnúť nejakej prekážke, alebo teda čo je možno, že je po jeho stranách a tak ďalej. Potom príde fáza think, kedy ten robot sa na základe toho, čo zosnímal, na základe tých dát, ktoré sú pre neho vstupom, tak sa zamyslí a rozhodne, čo urobí. No a nakoniec prichádza fáza act, ktorá hovorí o tom, že tak teraz vykonám niečo, alebo teda, že vykonám nejakú činnosť. No a to vlastne môže znamenať, že dajme tomu, že pohne sa, alebo sa vyhne prekážke, alebo podskočí, aj teda, keď sa budeme rozprávať o tých pohybových záležitostiach. No, ak by sme sa snažili hovoriť o tom, že tieto jednotlivé fázy, akými prvkami by sme vedeli reprezentovať, tak fázu sense by sme rozhodne reprezentovali prvkami, ktoré poznáme ako senzory. Senzory sú zariadenia, ktoré konvertujú inú formu energie na elektrickú. Hej, čo vlastne znamená, že keď pred ním je nejaká prekážka, tak on má nejakú kameru, ktorou vie teda, že detekovať, dajme tomu, že obraz, poprípade nejaký senzor vzdialenosti, pomocou ktorého vie určiť, že ako ďaleko je od nejakej prekážky. Čiže to sú senzory. Fáza think
Fáza Think, ktorá sa mi tu trošku vymenilo, je reprezentovaná zariadeniami, ktoré sa volajú mikrokontroléry, alebo teda, že obecne počítač, alebo mikrokontrolér. Jedna z takých tých základných definícií hovorí, že je to, že malý počítač, ktorý teda, že reaguje pomocou akčných členov na informácie zozbierané zo senzorov. No a posledný ten prvok sa volá, že akčný člen, alebo tá z angličtiny aktuátor. Dá sa stretnúť s rozličnými prekladmi tohto termínu. My sa budeme držať práve toho akčného člena. No a akčný člen vlastne zase robí opak toho, čo robí senzor, a teda konvertuje elektrickú energiu na nejakú inú formu energie. Čo vlastne znamená, že ak sa chce pohnúť, tak potrebuje vydať signál motorčeku, že začni otáčať kolieskom. Hej, a teraz to vlastne môže znamenať, že poviem už aj ako silno, alebo ktorým smerom. Hej, po prípade teda, že môže zapnúť svetlo, čo znamená, že vydá nejaký digitálny impuls, ktorým povie, že zapni svetlo a svetlo sa rozsvieti. Čiže toto je akčný člen. No, aby sme si to uviedli trošku na nejakom tom príklade, tak sa pozrieme na lietadlo. Lietadlo síce nie je, sa nepodobá veľmi na robota, ale ten princíp fungovania je veľmi podobný a v princípe dá sa hovoriť aj o tom, že lietadlo je systém, ktorý pracuje v reálnom čase. A teda, bavili sme sa o tom, že ako keby taká jedna z tých prvých fáz, aj keď ten cyklus ako keby nikde nezačínal, nikde nekončil, lebo je neustále sa tak vykonáva, ale keď sa to v lietadlo ako keby že zaplo, alebo ten systém pracujúci v reálnom čase, keď sa zapne, tak začne zbierať informácie zo senzorov, ktorým je to lietadlo vybavené. Takže to môže byť napríklad aktuálna rýchlosť, ktorou to lietadlo letí. Po prípade aktuálna výška, teda že v akej výške sa to lietadlo nachádza. Po prípade lokácia, teda že kde na tej zemeguli sa vlastne to lietadlo nachádza. Čiže to sú všetko senzory, ktorými je to lietadlo vybavené. No, potom nastáva fáza teda že think, ktorá na základe tých zozbieraných informácií o aktuálnom stave toho lietadla, tak to lietadlo sa potom rozhodne, teda v prípade, že je tam zapnutý autopilot, tak sa rozhodne, že akým smerom, alebo teda nie, že akým smerom, ale čo urobí ďalej. Čiže ak je ten autopilot nastavený na výšku, dajme tomu, že 14 000 metrov, tak to znamená, je tam nejaký výkyv, tak sa snaží to lietadlo teda, že buď klesnúť, alebo že naopak stúpnúť, čiže drží výšku. Ak to lietadlo má nastavený nejaký, že smer, tak vlastne, ak sa náhodou, že vychýli, tak sa ho snaží držať. Čiže tak. No a posledná fáza teda je fáza ACT, ktorá hovorí o tom, že vlastne lietadlo vykoná teda nejaké alebo teda pomocou akčných členov skoriguje, dajme tomu, ten svoj smer. Čo teda, že znamená, že ak príde na to, že výškomer, aktuálna hodnota výšky nezodpovedá tomu, v akej výške by to lietadlo malo ísť, tak sa teda, že buď pomocou krídel sa buď zdvihne, alebo teda, že klesne nižšie. Ak teda je problém so smerom teda vľavo, vpravo, po prípade teda, že obecne s kompasom, tak pomocou smerového zase krídla sa ten smer dorovná. Hej? A zase, ak letí príliš rýchlo, tak samozrejme uberie sa výkon z motorov. No a týmto spôsobom vlastne to lietadlo že neustále prechádza týmito troma fázami. Čiže zbiera údaje, vyhodnocuje ich a vykoná potrebné kroky k tomu, aby vlastne ten jeho cieľ, ktorý má, teda dostať sa z miesta A do miesta B v tomto prípade, tak bol dosiahnutý. No, my sa na našich najbližších stretnutiach, ako som už avizoval, budeme venovať programovaniu mikrokontrolérov. A mikrokontrolér teda, že obecne je teda, že malý počítač, ktorý reaguje teda, že podľa tej definície pomocou akčných členov na dáta zozbierané zo senzorov. A v princípe, keď sa budeme baviť aj o tých zariadeniach, ktoré budeme robiť, alebo ktoré budeme ovládať pomocou mikrokontrolérov, tak presne takáto Sense Act Think slučka, alebo tá Sense Think Act slučka sa v tých zariadeniach nachádza. No, ak by sme mali ten mikrokontrolér možno že porovnávať s niečím iným, alebo teda, že aby sme našli nejakú tú paralelu, tak možno, že by nebolo zle, alebo teda veľmi často sa aj porovnáva práve s mikroprocesormi. Alebo teda ten prefix mikro nie je nutný, čiže dá sa hovoriť stále, že je to kontrolér a je to procesor. Ale s procesormi preto, lebo vyzerajú veľmi podobne. Toto tu je pohľad na mikrokontrolér Atmega 328P, ktorým je vybavené aj Arduino.
A vlastne vy ho môžete získať v rozličných prevedeniach. Hej, že buď v takomto deep púzdre, alebo potom v takomto púzdre, ktorý sa viacej menej, alebo viac podobá na to, ako poznáme teda mikroprocesory, alebo procesory obecne. No, takže z pohľadu toho vzhľadu vieme ich porovnať, tak nie len z pohľadu toho vzhľadu, ale že vieme sa rozprávať o tom, že aký je rozdiel medzi mikroprocesorom a mikrokontrolérom. Tak keď sa budeme baviť o mikroprocesory, tak, alebo o procesoroch obecne, tak vieme, že tie sú vybavené, alebo nimi sú vybavené počítače obecne. A obecne teda vieme povedať, že procesory sú zariadenia, hej, ktoré sú na také, že všeobecné použitie. Lebo tie procesory sa nachádzajú v počítačoch a v nich vlastne vieme robiť potom rozličné veci. Vie tam bežať operačný systém, vieme súčasne spúšťať niekoľko úloh, alebo teda riešiť vedia niekoľko úloh zároveň a tak ďalej a tak ďalej. Pričom použitie mikrokontrolérov je veľmi špecifické, pretože ono je určené pre ako keby jednu jedinú konkrétnu úlohu. Čiže vlastne ja keď ten mikrokontroler naprogramujem, tak on je práve dobrý v tom vykonávaní práve jednej úlohy. Či to také, že špecializované zariadenie, alebo zvykne sa aj označovať ako nejaký, že jednočipový počítač. Keď sa pozrieme ale na výbavu jedného a druhého, tak mikroprocesor je z tohto pohľadu, že veľmi chudobný, pretože neobsahuje vstupno-výstupné porty, neobsahuje pamäť, neobsahuje časovače a podobne. Naopak, ten mikrokontroler v tom jednom púzdre obsahuje všetko toto. Čiže obsahuje ako rámku, tak aj romku, obsahuje nejaké sériové, poprípade paralelné rozhranie, časovače. Všetko sa toto nachádza na tom jednom čipe, v tom jednom púzdre. Čo sa týka použitia, tak mikrokontrolery, teda mikroprocesory alebo procesory obecne som spomínal, že sa používajú najčastejšie teda v počítačoch. Hej, teda ako centrál CPUčka, teda Central Processing Unity. Pričom tie mikrokontrolery sa používajú na jednoduché, jednoúčelové zariadenia. Pretože, jak som spomínal, raz ho naprogramujete, alebo teda tak, ako ho naprogramujete, ten mikrokontroler vie vykonávať práve jednu činnosť. Návrh mikroprocesoru je veľmi komplexný. Ak ste náhodou, alebo ak trošku sledujete túto problematiku, tak viete, alebo teda, že vidíte, že tie procesory sú naozaj obrovské. No však sú za tým veľké spoločnosti, ktoré tomu vývoju venujú nejakú dobu. Pričom zase na druhej strane návrh toho mikrokontrolera je veľmi jednoduchý. A s tým súvisí potom aj, čo sa týka tej univerzálnosti procesora tým komplexným návrhom, tak súvisí aj cena, pretože tá cena je že veľmi vysoká. To môžu byť desiatky až stovky eur, pričom v porovnaní práve s tými mikrokontrolérmi, tá jednoducho sa to potom odráža v tom, aj v tej cene, že to sú jednotky eur. Ďalšia vec, mikroprocesory vďaka tomu, že poskytujú aj veľký výkon, tak vyžadujú aj alebo sú energeticky náročnejšie. Naopak, tie mikrokontroléry rozhodne tak náročné nie sú. Energeticky náročný znamená, že to môžu byť desiatky vatov, pričom v tých mikrokontroléroch to sú také nejaké možno, že jednotky vatov. Hej, čiže sú tým, že sa montujú do nejakých jednoduchých zariadení, tak sú vyznávačom, alebo teda, že sú, majú taký ten prívlastok, že low power, že sú nízko energetické a dokážu bežať aj z tuškových bateriek. A nie, že hodinu, ale že niekoľko dní, týždňov, mesiacov, to už v závislosti od toho, čo to zariadenie robí, alebo teda ako dobre je naprogramované. Čo sa týka architektúry, zase o mikroprocesoroch sa dá hovoriť tak, že používajú von Neumannovú architektúru, čo znamená, že pamäť dát a je pamäť programu sa nachádza, je tá istá, je rovnaká. Naopak, mikrokontrolery sú zase zariadenia, ktoré používajú harvardskú architektúru, čo znamená, že existujú dve pamäte. Jedna pamäť, kde sa ukladá program a druhá pamäť, ktorá potom beží, teda sa používa na beh toho programu, kde sa nachádzajú vlastne dáta. Bavili sme sa o tom, že tie procesory sú výkonné, čo aj znamená to, že dosahujú veľkú rýchlosť. Tie rýchlosti dnešných procesorov sú radovo gigaherce, pričom naopak tie mikrokontroléry majú rýchlosť výrazne nižšiu a to je teda na úrovni megahercov. Môžu to byť, ja neviem, jednotky až stovky megahercov podľa toho, aký parádny ten mikrokontroler máte.
A ak sa budeme baviť o príkladoch, tak jak sme sa bavili, tak mikroprocesory alebo tie procesory obecne, to je záležitosť dnešných súčasných počítačov. A mikrokontroléry, tak my sa budeme baviť o mikrokontroléry Arduino Uno, čiže kde je tento, práve táto Atmega osadená. Po prípade ESP32 je ďalší taký známy mikrokontroler, ktorý sa používa. Po prípade ešte z takých tých trendových alebo teda naučili veľmi populárnych, dá sa spomenúť Microbit, ktorý má tiež osadený mikrokontroler, akurát teraz nie som si istý, že ako sa volá presne. Dobre, takže trošku som už avizoval, my budeme používať mikrokontroler Arduino Uno a hneď tuto urobím jednu takú krátku odbočku ku pomenovávaniu. Arduino Uno, ak by sme mali hovoriť správne, tak rozhodne nie je mikrokontroler, ale je to obecne prototypovacia doska. Čiže Arduino Uno je toto všetko, čo tu na vidíte, hej? Alebo teda, že keď ho držím túto v ruke, tak je to takáto doštička, hej? Čiže toto je Arduino Uno. Prototypovacia doska a ten mikrokontroler je len jednou časťou tej prototypovacej dosky. Vidíte ho tu na ako ten čierny šváb, hej? Po prípade tu, keď ukážem, tak je to vlastne tento tu. To je Arduino, hej? Čiže Arduino obecne prototypovacia doska, mikrokontroler je len jedna jeho konkrétna časť. A dá sa rovno hovoriť, že je to vlastne srdce tej dosky. Ten termín Arduino ale už vo veľkej miere zľudovel. Čo vlastne znamená, že keď aj ja sa občas utnem v tom, ako budem tento termín používať, alebo toto pomenovanie, pretože je to svojím spôsobom, že ekvivalent, že keď sa budeme rozprávať, alebo keď budeme hovoriť o Arduine, tak to bude častokrát znamenať Arduino ako mikrokontroler Atmega 328P, alebo Arduino ako teda prototypovacia doska. Budem sa snažiť na to síce dávať pozor, ale určite mi to uletí. Takže ešte raz, Arduino Uno je prototypovacia doska, ktorej srdcom je mikrokontroler Atmega 328P. My sa budeme teda terminologicky, keď budeme sa baviť o Arduinách, tak sa nebudeme baviť len o v zmysle, že prototypovacie dosky zo sérii Arduin, ale bude to častokrát znamenať aj to, že to bude vlastne ten mikrokontroler Atmega 328P. Dobre, prečo práve to Arduino? Arduino je to s nami niekedy od roku 2004-2005, čo je už teda že pekná rada rokov. Za ten čas sa vyvinulo teda, že obrovské množstvo rozšírení, ktoré poznáme pod názvom že shieldy, ktoré sa dajú teda, že nasúvať na tú základnú dosku a pridávať ďalšiu funkcionalitu. Takisto bolo vytvorených obrovské množstvo tutoriálov, kníh, videonávodov, ktoré, pomocou ktorých viete, že začať. Primárne, keď to Arduino vznikalo, tak vlastne ten cieľ bol vytvoriť ako keby takúto presne prototypovaciu doskoviu vhodnú pre výučbové účely. Hej, čiže bolo určené, že vyslovene, že pre vzdelávanie. Tým pádom je to taký ideálny kandidát pre nás, aby sme s niečím takýmto začali. Jasné, dneska je to už prekonaná záležitosť, máme tu výrazne lepšie veci, ale stále je to niečo, čo by sa dalo povedať, že etalon alebo taká tá, že najpopulárnejšia platforma v tomto tu na odvetví. Dobre, pozrieme sa teda teraz bližšie na to, čo sa na tej doske nachádza. Tak, toto tu vľavo sa volá, alebo teda je vlastne napájací konektor USB, teda ktorým vieme dodávať mu napätie, ale rovnako ktorý budeme používať na programovanie toho Arduina. Druhý je tu potom ešte jeden napájací konektor. Toto je už konektor, pomocou ktorého vieme priviesť externé napájanie v rozsahu od nejakých 7 až 12 V a sú tu nejaké že stabilizátory, ktoré z neho potom spravia tých výsledných 5. Je jasné, že ak sa s tým trošku hráte, tak že to prebytočné napätie sa vlastne premienia na teplo, čo znamená, že je to potom trošku že neefektívne, ale tak momentálne neriešime spotrebu pamäte. Ďalšia vec, ktorá sa tu nachádza ako viditeľne, je toto tu reset tlačítko. To reset tlačítko sa používa na to, že keď chcete zresetovať, čo znamená, že spustiť program, ktorý je vypečený v tomto mikrokontroléri znova. Hej, čiže v tom prípade, keď ho stlačíte, tak sa vlastne spustí program znova. Ďalšia vec, je tu niekoľko lediek,
A teraz ich tu hľadám. Na doske ich máte tuto, je TX RX. Toto sú ledky, ktoré sú vyvedené na piny 1 a 0, ktoré sa používajú práve na tú sériovú komunikáciu. Keďže keď niečo lezie po linke TX, tak blíka táto dioda, a zase keď niečo lezie po linke RX, tak blíka táto dioda. Čiže RX je receive a TX je transmit, čiže vysielanie a prijímanie. Je tu potom ešte jedna špeciálna dioda, to je táto. Tá dioda je vyvedená ku pinu číslo 13, čiže keď na tento pin pošlete logickú jednotku, tak táto ledka bude svietiť, keď na ňu pošlete logickú nulku, tak tá ledka zhasne. Čiže je to na takéto základné testovanie tej dosky, čiže je tam vyvedená ledka, nemusíte pripájať externe, dá sa blikať rovno na doske. O mikrokontrolery sme už teda že hovorili, to je srdce toho celého mikrokontrolera, tej dosky. No a máme tu potom nejakú sadu pinov digitálnych, teda, že tie piny majú viaceré užitie, alebo teda, že viaceré využitie. Sú tu piny, ktoré sú označené 0 až 13, tie sú obecne digitálne. Sú tu piny, ktoré sú označené A0 až EA5, tie sú že analogové. Potom sú tu nejaké špeciálne piny, ako vidíte 3,3 V, 5 V, GND, VIN, referenčné napätie a tak ďalej. A sú tu nejaké že piny, ktoré majú vlnovku pred svojím číslom. Táto vlnovka znamená, že sú to piny, ktoré poskytujú tzv. PWM-ko. O ňom sa budeme rozprávať trošku neskôr, takže nebudem teda momentálne predbiehať. Takže toto je tak v skratke, alebo teda takto v skratke vyzerá to Arduino. Pri tejto súvislosti by som možno spomenul ešte jednu vec. Arduino používa tzv. 5-voltovú logiku. 5-voltová logika znamená, že 5-voltová logika znamená, že tie senzory a akčné členy, ktoré budete používať, tak budú dostávať signály o úrovni napätia 5 V. Ak náhodou budete chcieť to Arduino pripnúť ku zariadeniam, ktoré používajú 3,3 V logiku, tak si dávajte pozor. Tá 3,3 V logika je dneska pomerne populárna, lebo samozrejme, že aj s príchodom IoT, aj tak ďalej, je snaha o znižovanie napätia, alebo tá energie odoberanej. Tak dajte si veľmi veľký pozor na to, ak budete prepájať 5-voltové zariadenie s 3,3-voltovým zariadením. Pretože ide o to, že či to zariadenie, s ktorým to budete pripájať, je 5-voltov tolerantné. To znamená, že aj napriek tomu, že pracuje s 3,3-voltovou logikou, tak zvládne aj tých 5-voltov. Tie zariadenia, ktoré 5-voltov tolerantné nie sú, môžete týmto spôsobom odpáliť. Napríklad sa to týka Raspberryčiek. Ak náhodou budete prepájať Arduino s Raspberrykom, tak ich nikdy neprepájajte priamo, ale použijte na to tzv. Že prevodnícky logických úrovní, alebo tá z angličtiny, že level shifter. Tým pádom to ochránite, ako v lepšom prípade sa nič nestane, ale v horšom môžete prísť o celé Raspberryko. Čo v porovnaní teda s Arduinom je raz tak drahé a v závislosti teda od súčasných verzií 4 a v závislosti od toho, že akú ramku tam máte, hej, tak 4 GB je ten najlepší model, tak to môže byť až 70 eur v porovnaní s Arduinom, ktoré teda že oficiálne stojí zhruba 25, myslím, že eur je dneska tá cena zhruba okolo. Jasné, ak to budete kupovať v Číne, tak z 5 eur vám vydajú aj z toho Arduina. To Raspberryko, ale zhruba tú cenu bude mať všade. Dobre, tak to by sme mali ako úvod. Teraz sa ale poďme pozrieť na to, že v čom budeme programovať. Na programovanie budeme používať oficiálne prostredie s názvom Arduino IDE. Nie je to úplne že ideál na to programovanie, ale tak je to jeden z nástrojov. Vy samozrejme, pokiaľ používate nejaké paradnejšie nástroje typu že C-Lion, alebo Visual Studio Code, alebo Víčko, tak viete si naštavovať rozšírenie, ktoré tú podporu pre programovanie toho Arduina pridá. Hej? Čiže my sa budeme venovať Arduino IDE. Je to pomerne jednoduché prostredie, ale zase na druhej strane nič moc. Hej. Je populárne, čiže väčšina tých nástrojov alebo tá tutoriál, ktoré budete čítať a kníže, ktoré budete čítať, tak ho budú práve používať. Čiže aj z tohto dôvodu budeme používať práve jeho.
Tu by som ešte odporučil, alebo teda, že v prípade, že používate niektorú z Linuxových distribúcií, tak môže tu nastať problém, že verzia tohto prostredia vo vašej distribúcii môže byť výrazne nižšia, ako je verzia tohto prostredia oficiálne ponúkaná na stránkach Arduino. Takže osobne odporúčam, stiahnite si to Arduino IDE z stránok projektu a to si nainštalujte. Hej, síce teraz som pozeral, nedávno som aktualizoval Fedoru, a pozeral som, že aká verzia v Arduino IDE je práve vo Fedore a sedí. Hej, čiže ak posledná verzia Arduino IDE je 1.8.12, tak tú istú verziu mám aj vo Fedore 32. Takže som bol celkom príjemne prekvapený, lebo to nie vždycky je pravda. Dobre, za zmienku by som možno ešte spomenul dva nástroje. Jeden z nich je Arduino Pro IDE. Arduino samotné sa snaží momentálne vyvíjať nový nástroj, alebo teda, že, no, nový nástroj, ktorý nahradí toto Arduino IDE. Stále nemajú ešte verziu ani 1.0, sú myslím, že na nejakej verzii 0.0.6 sa mi zdá, hej, čo je ešte ďaleko od dokonalosti. Trošku som sa s tým hral, spustil som to, obecne je to založené na prostredí Eclipse. Čiže už to budeš výrazne profesionálnejší nástroj ako to, čo tam je teraz. To, čo tam je teraz, je zase založené na prostredí Wiring, čím si so sebou donieslo ako všetky také rozličné neduhy, na ktoré teda priebežne upozorním. No a je to ešte ďaleko od toho, aby to bolo teda, že používané masami, alebo teda, že masívne, že nasadené. Takže nebudeme toho roku používať Arduino Pro IDE, ale budeme používať ten základný nástroj. No a druhý nástroj, ktorý by som v tejto súvislosti spomenul, je Platform IO. Platform IO je pecka. Hej. Je to, obecne by sa dalo povedať, že je to plugin do rozličných nástrojov, teda viete si zohnať plugin pre Platform IO, pre Visual Studio Code, pre Eclipse, pre C-Line, pre všetky takéto že veľké nástroje. Oni myslím, že oficiálne ho vydávajú ako keby taký ten jeden kus s Visual Studio Codom a ten nástroj je veľmi dobrý, pretože je orientovaný vyslovene na to, aby ste v ňom robili vývoj embedded zariadení, čiže je na to uspôsobený a poskytuje jednak obrovské množstvo zariadení, ktoré si viete programovať a takisto aj obrovské množstvo možností, ktoré pri tom programovaní budete potom potrebovať. Hej. Napríklad viete sa pozrieť, že keď vám vypadne binárka, ktorá sa potom bude vypekať na to zariadenie, na ten mikrokontroler, tak ho viete ešte analyzovať cez veľmi príjemný grafický nástroj. A myslím, že tam je aj nejaký hex editor, s ktorým to viete robiť. Čiže je to naozaj veľmi, veľmi dobrý nástroj. Čiže ak to budete myslieť s tým vývojom pre embedded zariadenia alebo pre mikrokontrolery vážne, odporúčam vám osobne práve Platform IO ako nástroj, ktorému sa oplatí venovať. Dobre, tak, my ale poďme teraz ďalej, čiže jak som spomínal, budeme robiť v Arduino IDE. Dôležité je možno, že povedať ešte dve veci. Ten vývoj bude prebiehať v jazyku C, aj keď teraz trošku zavádzam, ten vývoj prebieha obecne v jazyku C++. Hej? Čiže to programovanie toho mikrokontrolera Atmega je v jazyku C++. My nepotrebujeme veľmi vedieť toho veľa o jazyku C++, pretože vystačíme si s tými našimi C-čkovými schopnosťami. To je jedna vec, čiže programujeme stále v C-čku. A druhá vec je, že programy pre Arduino IDE sa volajú Sketche. A to je vlastne, nie že pozostatok, ale dôsledok toho, že to prostredie je založené na prostredí Wiring, pretože tam sa tie Sketche teda že používajú. Dobre, takže ja to prostredie Arduino IDE teda spustím. Či poviem, že Arduino spustí sa. Sa to spúšťa a je tu. Čiže toto je ono. Tak, je to veľmi také, ako som spomínal, že jednoduché prostredie. Tu vidíte, že už aj je tu nejaký názov, že Sketch May 21, či dneska je 21. mája, tak mi to tak nejak vtipne pomenoval. Predtým, ale ako sa pustíte do samotného vývoja, tak treba skontrolovať to, že ako máte teda dve veci. A to síce, že pre aký kontroler idete programovať a druhá vec je, že kde je ten kontroler pripojený, alebo mikrokontroler. Takže to si zistíte v menu Tools a vôjdete sem do boardu
a vyberiete si board, ktorý teda že máte k dispozícii. V mojom prípade je to Arduino Uno, takže vyberám jeho. Keby ste mali, ja neviem, že Leonardo, Megu, Nano, čo sú ďalšie také tie, že populárne Arduina, tak môžete si vybrať príslušný. No a druhá vec je, že je tento port. A ten port znamená, že ku ktorému sériovému portu máte to vaše zariadenie alebo ten váš mikrokontroler, to vaše Arduino Uno pripojené. V mojom prípade je to teda DUTTI ACM0. Pokiaľ ste Windowsaci, myslím, že sa to bude zobrazovať výrazne ináč. Neviem, či tam bude, ja neviem, seriál dačo. Linuxáci teda tento spôsob asi poznajú. Takže ja to mám momentálne pripojené ku zariadeniu DUTTI ACM0. Respektíve súbor reprezentujúci toto zariadenie je DUTTI ACM0. Takže vyberiem si príslušný port a som za vodou. Hej. Čiže, alebo teda, že mám pripravené všetko preto, aby som mohol začať teda programovať. No a to, čo urobíme ako prvé, je, urobíme si príklad, ktorý sa volá, že Blink. A Blink je niečo, čo by sa dalo nazvať, že to je taký hello world pre práve embedded vývoj, alebo teda pre mikrokontroléry. Čiže ako hello world, alebo pomocou hello worldu vieme otestovať, že či máme všetko nastavené, všetko potrebné. Čiže prebehne preklad, prebehne spustenie a uvidíme správu hello world. Tak podobne s Blinkom to je. Blink, miesto toho, že bude vypísať niečo na obrazovku, lebo tie mikrokontrolery obrazovku nemajú, tak bude blikať diódou. Hej, takže podstata tohto príkladu je vlastne v tom, že blikne diódou. A ako som spomínal, teda keď sa vrátim ku doske, tak tá základná verzia toho Blinku rozbliká túto diódu, ktorá sa nachádza rovno na doske a ktorá, ako som hovoril, je vyvedená ku tomuto GPIO pinu s názvom, s číslom 13. No, Arduino IDE obsahuje aj zoznam nejakých že príkladov a vlastne ten Blink je jeden zo základných príkladov, takže keď vôjdem len tu na že do Basics, tak jeden z tých Basicov bude práve príklad Blink. Tak ja ho kliknem, mi ho otvorí v novom okne, takže toto predchádzajúce zavriem a mám ho tu. No a teraz jediné, čo potrebujem urobiť je preložiť ho a spustiť, takže keď tuto mám niekoľko tlačítiek, toto je niečo ako, že skontroluj, či ten sketch je v poriadku a pomocou tohto tu tlačítka to uploadnem, čo znamená, že vypečiem to alebo nahrám to do toho mikrokontrolera. Takže ja to tu nastlačím a môžete tu sledovať dolu nejaké stavové okno, ktoré bude hovoriť o tom, že v akom stave to teda ten preklad a to nahrávanie zbehlo. Momentálne nie je zapnutý ukecaný výpis alebo výstup, takže mi tu zobrazil len niekoľko informácií ohľadom pamäte. K tomu sa ešte dostaneme. Každopádne po úspešnom nahratí sa môžeme pozrieť, že ako to teda bude vyzerať. Takže ja tu mám pripojené Arduino Uno a v tom Arduino Uno sa rozblíkala dióda číslo 13. Takže vidíte, v sekundových intervaloch tá dióda pekne bliká. Čiže to je vlastne príklad Blink. No a my sa poďme, a teraz vlastne, že keď môžeme ešte ukázať jednu vec, keď nájdem tlačítko Reset, na tomto Uno je vyvedené trošku inde, ako som vám ho ukazoval na obrázku. A vlastne tuto ešte môžem ukázať, že tiež mám ešte jedno Uno, toto myslím, že zhodou okolností originálne. Tu sa to tlačítko Reset nachádza tu. A na tej blikajúcej doske, ktorú tu nám mám pripevnenú, tak sa nachádza tu. Hej, čiže všetko záleží aj od toho, akého výrobcu alebo dodávateľa budete používať. Hej, čiže to Arduino Uno je vlastne taká, že otvorená platforma, tak rozliční výrobcovia si to vyriešili ináč. Takže keď to teda, že tuto stlačím, tak vidíte, že to trošku zablikalo, čo vlastne bol aj taký symbol či signál toho, že veci sa dejú, no a začal blikať teda znova. Takže je to tu. A druhé väčšie svetlo, ktoré sa tu nachádza na tej doske, tak je toto. To viac menej signalizuje to, že áno, to Arduino je pod prúdom, alebo teda, že je pripojené, takže vlastne bude svietiť celý čas. Len poznámka krátka k tomu. Existuje, trošku sa dotkneme tejto problematiky, existuje problematika s názvom low power, alebo teda, že nízka spotreba, kde je snaha tie mikrokontrolery programovať tak, aby dosiahli čo najnižšiu spotrebu. A jeden zo spôsobov, ktorý sa v tejto súvislosti teda že robí, je nepripájať k tomu zariadeniu alebo k tomu mikrokontroléru veľa
veľa spotrebičov, alebo teda to znamená, že senzorov a akčných členov, ktorí budú zbytočne žrať, teda že energiu, alebo teda spotrebovávať elektrickú energiu. A keď budete pozerať rozličné príspevky na túto tému, tak sú fajnšmekri, ktorí idú až tak ďaleko, že prerezávajú práve skalpelom túto ledku, hej, alebo teda, že prívod ku nej, aby ušetrili ešte aj prúd, ktorý táto ledka odoberá. Hej, čiže tým vedia ušetriť, myslím, že nejaký, že 16 mA. Čo sa dokáže celkom dobre prejaviť v tej spotrebe. Dobre, ale o tom sa nebudeme teda dneska baviť. My sa poďme pozrieť naspäť na štruktúru toho skeču, ktorý tu momentálne máme. Hej, čiže keď sa na to pozrieme, tak ja tu môžem zmazať tento komentár hore. Nachádzajú sa tu dve funkcie. Jedna, ktorá sa volá setup a druhá, ktorá sa volá loop. Čo vlastne znamená, že my ako skúsení C-čkoví programátori sme to nikde nenašli funkciu main. Čo je taká, že novinka, ale že tá štruktúra toho sketchu vlastne sa skladá práve z takýchto dvoch funkcií. Setup a loop. A teraz, o čo tu nájde? Funkcia setup je niečo na spôsob, že inicializácie. Táto funkcia sa spúšťa po štarte, teda keď sa to Arduino reštartne, keď začne ako kebyže nabiehať, keď sa bootne v podstate. Tá funkcia setup sa spustí iba raz a slúži na takú tú prvotnú inicializáciu, čiže keď sú tam nejaké že pripojené zariadenia, tak vy viete napríklad inicializovať sériovú linku. Alebo ak je tam nejaký že display, tak viete ho inicializovať. Čiže vyslovene na takéto účely sa používa. A potom je tu funkcia, ktorá sa volá že loop. Loop znamená, že cyklus. A v princípe ide o to, že toto je funkcia, ktorá sa vykonáva neustále. Čiže ona ak aj skončí, tak sa spustí znova. A znova keď skončí, tak sa spustí znova. Čiže ako keby to hlavné gro toho programu sa vykonávalo presne v tejto tu funkcii. Hej? Čiže tu vo vnútri. Čiže ona má zvykne mať aj také prívlastky, že super loop, hej, tá, že hlavná slúčka, že tu sa robí celá ako keby tá aplikačná logika. Tu je ten thinking z toho sense, think, act cyklu. No, zase, na druhej strane, bavili sme sa o tom, že je to stále C-čkový program. A nad tým... alebo teda niekde na spodku sa nachádzajú nástroje alebo knižnice od AVR-ka a to arduinácké SDK-čko je vlastne postavené ako keby úroveň nad tým. Hej, čiže mnohé veci to Arduino SDK zakrýva alebo zjednodušuje, lebo ináč by ste museli písať taký, že pomerne zapeklitý kód v tom AVR-kovskom C-čku. Fajnšmekri to poznajú, ostatní akože môžete sa na to pozrieť. Každopádne, tá funkcia main sa tam niekde vo vnútri aj tak nachádza. Hej, lebo je to C-čkový program, niekde sa musí začať a on, keď by sme už len tak sa snažili to nejakým spôsobom že abstrahovať, tak z toho, čo sme videli, tak vlastne bude volať funkciu setup raz, čiže jak sa ten main spustí, tak zavolá setup a potom tu nás behne nejaký že nekonečný cyklus, v ktorom bude sa spúšťať neustále tá funkcia loop. Hej, čiže tu sa to ako keby že zacykli. No, ono samozrejme tá funkcia vyzerá, alebo ten main vyzerá trošku ináč, ale on tam naozaj je. Takže ja vám teraz ukážem, že kde sa nachádza. Momentálne som v inštalácii toho Arduino 1.18.12 a toto by som mohli asi o úroveň, či pár úrovní vyššie. Ešte sem. Takto. Čiže tu som ho rozbalil, tu sa to nainštalovalo. A teraz skúsim nájsť súbor s názvom main.cpp. Nehľadám teda, že main.c, lebo príplná súborov v C++-kových programoch je práve cpp. A on sa nachádza teda, že tu. No a ja keď ho skúsim sa do neho pozrieť, tak sa mi tu otvorí súbor, ktorý je tým mainom a tuto niekde vo vnútri sa ten main naozaj nachádza. Takže vidíte, na riadku 33 je funkcia main. Je tu nejaký init, ten nepoznáme, nejaký init variant, ten nepoznáme, ale tu sa volá funkcia setup. Hej, čiže to je vlastne volanie tej funkcie, ktorú vy si teraz nastavíte. A druhá vec je, tu je ten for nekonečný, ktorý bude spúšťať tú funkciu loop, teda neustále. Hej? Čiže toto tu sa naozaj na pozadí deje. No, čiže vo výsledku je to tak či tak štandardné C, avšak
Tým, že sa tí autori rozhodli o takúto štruktúru toho programu, tak vlastne nás nútia vo veľkej miere používať globálne premenné. Lebo vy, keď tu budete chcieť urobiť nejaký, že int cislos či counter sa rovná 10, tak vlastne vytvorili ste lokálnu premenu, ktorá vznikla vo funkcii setup. A keď tá funkcia sa skončí, tak s ňou sa skončí aj životnosť tejto premennej. Hej? Takže ak chcete urobiť niečo, čo bude dostupné v tom setupe, čo nastavíte a bude postupné aj v lúpe, musí to existovať mimo. Čiže musí to existovať niekde tu. Takže int counter sa rovná 10, hej, napríklad. Takže týmto spôsobom, touto organizáciou kódu, touto štruktúrou toho sketchu, vlastne nás tí autori nútia používať globálne premenné. Existuje niekoľko fint, ktorým sa dá tomuto tu vyhnúť, ale tak chce to trošku ináč rozmýšľať. Hej? My sa na toto trošku pozrieme teraz v tej ďalšej prednáške, že vlastne ako to práve v súvislosti s tou pamäťou a s tým Arduinom funguje. Ja som už trošku avizoval taký ten úvod, že vlastne táto správa, ktorá sa tu zobrazí, tak súvisí práve s týmto sketchom a práve s tým, ako on bude organizovaný, alebo teda nie, že organizovaný, ale umiestnený v pamäti. Píše sa tu, že tento sketch používa 924 bytov, čo sú nejaké, že 2% of program storage space. Maximum je 32256, čiže 32 kg. Takže vyzerá to tak, že v pamäti tento sketch zaberá 924 bytov, čo sú 2% z celkového množstva 32256 bytov. No super. A potom je tu nejaký, že global variables use 9 bytes. No všimnite si, že vlastne nepoužívame tu žiadnu globálnu premennú, ale niečo na pozadí aj tak globálne premenné vytvorilo. Hej? Čo je vlastne jeden z takých tých dopadov toho, že nemáme celý kód pod kontrolou, lebo tu nemáme funkciu main. Keby sme ju mali, tak vlastne vieme sa tomuto vyhnúť, lebo vo veľkej miere by sme mali mnohé veci pod kontrolou. Ale samozrejme, tak tých 9 bytov môže súvisieť s možno, že s volaním funkcie pin mode, alebo no proste s niečím na pozadí. Dobre, takže 9 bytov, čo je 0% dynamickej memory. Leaving 2039 bytes for local variables, maximum je 2048 bytes. No, tak, a teraz. Hovorí sa tu ako keby o dvoch pamätiach. Jedna pamäť je táto. Maximum pre uloženie sketchu je 32 kilobajtov a potom druhá je tu nejaké, že globálne premenné, nejaká dynamická pamäť a ešte nejaké lokálne variables. Maximum viem použiť 2048 bajtov. Tak, ja ak si pamätáte, tak na túto tému sme sa už trošku bavili, alebo teda, že som ju spomenul. A síce ide o to, že mikrokontroléry používajú takzvanú harvardskú architektúru. A harvardská architektúra sa od tej von Neumannovskej, ktorú používame bežne na normálnych počítačoch, líši tým, že máme dve pamäte, alebo dve nezávislé pamäte, ktoré majú vlastnú zbernicu a tak ďalej. Každopádne, účelovo tie dve pamäte sú také, že v jednej sa nachádza kód, teda program, a v druhej sa nachádzajú dáta, hej, s ktorými ten program pracuje. Kdežto, keď sme vo von Neumannovskej architektúre, tak máme jeden spoločný adresný priestor, ako pre dáta, tak aj pre kód. Hej, s týmto už máme bohaté skúsenosti za ten semester a vlastne za ten ročník, pretože vlastne aj tu to s týmto môže trošku súvisieť to, že občas sa vám tie programy správali divne. Hej, lebo vy v rámci toho kódu a v rámci toho, že to máte všetko uložené v jednej pamäti, dokážete spoľahlivo prepísať dáta, ktoré tam máte. Tu sa vám to nestane. Hej? Teda tu máte, program je osobitný, dáta sú osobitné. Stať sa môže iba to, že prepíšete si dáta inými dátami. No, super. Ale tak poďme teda ďalej. Čiže takto, teda aby som to teda že spojil v krátkosti, mikrokontroler Atmega 328P používa harvardskú architektúru, čo znamená, že používa osobitnú pamäť osobitnú pamäť pre program a osobitnú pamäť pre dáta. Preto tu máme teda, že dve čísla, čiže pamäť 32 kg súvisí teda, že s pamäťou pre program, pre jeho uloženie a 2048 bytov vlastne hovorí o tom, že toľko máme pre dáta.
No a teraz, keď sa zamyslíte, tak to sú veľmi malé čísla. Už keď máte nejaké, že kvázi inteligentné hodinky, tak vlastne už tie majú výrazne väčšie miesto na ruke, hej, ako to, čo je tá Atmega tu na tom, v tom mikrokontroléri. Čiže s tou pamäťou je to tu naozaj tá, že také, že biedne. No, poďme sa teda pozrieť, ako to s tou pamäťou v tom Arduine nakoniec je, alebo v tej Atmege. Totižto, Atmega nemá, že dve pamäte, ona má tri. A teda, o aké pamäte sa jedná? Spravujeme sa už zoznámili, to je pamäť programu. Tá používa 16-bitovú zbernicu, čo znamená, používa 16-bitovú zbernicu, vďaka čomu sa tam ukladajú dáta po slovách, čo znamená, že vlastne zaberajú v tej pamäti 2 bajty. Hej, čiže pri ukladaní potom s nejakými dátami to môže byť celkom sranda. Napríklad, keď budete pracovať s reťazcami, kde jeden znak zaberá 1 byte, tak on vždycky bude, ako keby, nie že zaokrúhľovaný, ale bude, rozmýšľam, to správne slovo ma teraz nenapadne, ale bude ho vždycky ukladať, vždycky ten reťazec, alebo jeho dĺžka v tej pamäti bude deliteľná dvomi. Hej? Lebo keď napíšete, že ahoj, tak je to ahoj, to sú 4 byty, čo znamená, že toto je ako keby tá jedno miesto v pamäti a toto je druhé miesto v pamäti. A je tam ešte terminátor lomítko 0, ktorý zabera len polovicu toho tých 16 bitov, takže druhá polovica bude prázdna. Takže v pamäti ten 4 znaky ahoj plus jeden terminátor bude zaberať v skutočnosti 6 bajtov. No, čiže preto je to aj napísané, že to vlastne 16k krát 16, čiže to je, že 16 kilo krát 2 bajty. Hej, to je 16 bitov. A to ešte nie je všetko. Tá pamäť programu je ešte rozdelená na dve časti. A to je, že samotná pamäť toho programu, ktorá sa aj nazýva, že je to vlastne, že flash pamäť. A potom je tu ešte druhá pamäť, ktorá je, že boot. Čiže je tu nejaký, že 512 bajtov vymedzených na to, alebo vyhradených na to, aby sa to teda, že správne štartlo. Hej? Alebo teda, že pre nejaké také tie špeciálne prípady, po čo sa má všetko udiať po štarte. Dobre, takže toto je dokopy 32 kilo, je to pamäť programu. Čiže veľmi podstatné je, že jej adresná zbernica je úplne iná ako táto dátová zbernica. Pamäť pre dáta. Tak. Čiže pamäť pre dáta, sme sa dozvedeli, že zabera 2048 bajtov. To ale nie je všetko. Tých 2048 bajtov je tu. Adresná zbernica tejto pamäte je 8-bitová, čiže vlastne to je 2048 bajtov, tam teda vieme uložiť. Ak potrebujeme pracovať s nejakými väčšími hodnotami, tak tie väčšie hodnoty vzniknú kombináciou viacerých tých 8 bajtov. No, to teraz nejdem rozpýtovať. Každopádne pred tou rámkou, alebo tou S-rámkou, čo je teda, že statická rámka, sa nachádza ešte nejakých 256 registrov, ktoré sú teda tuto nejaký general purpose, čiže nejaké obecné, tu sú nejaké vstupno-výstupné a tu sú ešte nejaké vstupno-výstupné externé. Týmto sa nebudeme venovať. Nás bude zaujímať týchto 2048 bajtov, ktoré my máme k dispozícii pre ukladanie dát na našom programe. No a potom, to ešte nie je všetko, máme tu ešte EEPROM pamäť. EEPROM pamäť je elektricky programovateľná rómka. Hej, čo znamená, že vlastne keď ja reštartnem ten mikrokontrolér, tak obsah tejto statickej rámky sa zmaže. Hej. Program memory nás až tak z tohto pohľadu nezaujíma, lebo tu my nevieme veľmi, že zapisovať, vieme odtiaľ len čítať, ale EEPROMka je pamäť, ktorá je trvácna, čo znamená, že po vypnutí toho Arduina tie dáta tam zostanú. Aj keď je tento obrázok ukradnutý zo stránok Arduina, tak je tu chyba, pretože nie je veľká 512 bajtov, ale je veľká 1024 bajtov, čiže je to 1 kilobajt, ktorý máme k dispozícii. K tejto pamäti sa dá pristupovať pomocou takej, no nazvime to, že štandardnej knižnice, teda obsiahnutej v arduiniackom SDKčku, volá sa EEPROM.h, ale existuje knižnica, ktorá sa volá že EEPROM EX, akože Extended, a tá ponúka toho výrazne, výrazne viac. Lebo tá štandardná knižnica vám tam umožňuje ukladať len bajty. Je to 8-bitová záležitosť, takže vlastne to znamená, že viete tam ukladať len bajty, čiže 8-bitové informácie. Tá EEPROM EX, tá Extended, ale tá vám umožní toho zapisovať výrazne, výrazne viac. Čiže dokáže zapisovať aj 16-bitové slova, aj dokonca štruktúry, čiže rozličné typy údajov.
Takže keď budete potrebovať pracovať s nejakou trvácnejšou pamäťou, tak viete na to použiť práve túto EEPROMku. A vo výsledku to znamená, že dáta po reštarte toho, po resete toho Arduina tam zostanú. No, my sa ale naspäť vráťme ku tej SRAMke, pretože tu sme ešte neskončili. A aj tá SRAMka má nejakú, alebo tá statická rámka má nejakú štruktúru. A bavili sme sa o tom, že ona začína, nezačína teda na adrese 0, na nejakej adrese 0100, a ja končí teda na 08FFF. 08FF, pardon. Vo výsledku je to 2048 bajtov, ale ešte aj tá má niekoľko častí. Konkrétne 4. Teda nejakú časť data, alebo obecne nazývaná aj data segment, potom nejakú časť BSS, alebo teda tiež obecne nazývaný BSS segment, a potom je tu nejaký heap, a je tu nejaký stack. A teraz začneme od vecí, ktoré trošku poznáme. A to je heap a stack. My sme o tom nehovorili až takto do detailov, ale vlastne takto nejako vyzerá aj štruktúra alebo organizácia alebo mapa pamäte aj štandardného spusteného programu, ktorý sme napísali v C-čku. Nachádza sa tam heap a nachádza sa tam stack. A nachádzajú sa tam aj data, aj BSS a dokonca ešte aj ten program, ale to teraz neriešime. Čiže heap a stack. Keď používate funkcie ako calloc a malloc, tak tie dáta, ktoré vám tá alokácia pamäte vyhradí, budú uložené práve na heape. Čiže ten heap je pamäť, ktorá sa zväčšuje teda od menších adries ku väčším a používa sa vtedy, keď dynamicky alokujete pamäť. To je heap, alebo teda, že hromada, alebo kopa, hej, sa zvykne prekladať. Potom je tu stack. Stack je zásobník a stack sa používa automaticky. Do stacku sa dostane všetko, čo je vlastne lokálne. Čiže vy keď urobíte funkciu a v nej urobíte nejakú že premenu, tak ona bude na stacku. Vy keď tú funkciu zavoláte, na ten stack sa na pozadí odloží ako keby že stav vykonávania toho programu, čiže uchovajú sa registre, návratová adresa a keď sa tá funkcia ukončí, tak z toho stacku sa to postupne povyberá, nastaví sa ten procesor, aby vedel, ako má pokračovať ďalej. Hej, čiže stack, jeho správa vás nič nestojí, toto sa deje automaticky. Všetky veci, ktoré sú lokálne vytvorené, či lokálne premenné, tak sa budú ukladať práve tu. Takže to je heap a stack. S nimi máme bohaté skúsenosti. Potom je tu ale data segment, aj tu BSS segment. A toto sú práve tie kritické veci, ktoré sa týkajú embedded vývoja, pretože súvisia s globálnymi premennými. A súvisia rovnako aj s tým, že to, čo sa dostane do týchto dvoch segmentov, tak vlastne už sa vonku počas toho programu nedostane počas jeho behu. Čiže bude tam celý čas. Data segment je vlastne, sa volá, že, alebo inicializovaný dátový segment a to je čas pamäte, kde sa budú uchovávať globálne alebo nejaké statické premenné v kóde, ktoré sú inicializované. To znamená, že vytvoríte globálnu premenu a priradíte jej nejakú hodnotu. Vtedy sa dostane do tohto segmentu. Do BSS sa naopak dostanú tiež buď globálne alebo statické premenné, ktoré neboli inicializované. A v podstate toto znamená, že oni budú inicializované automaticky obyčajne na hodnotu 0. Čiže vy keď aj napíšete nejaký, že int counter sa rovná 0, tak on to bude považovať, že je to neinicializovaná pamäť. Hej? A teda, že dostane sa presne do tohto tu na BSS segmentu. Takže na toto pozor. Ako som spomínal, to, čo sa dostane do týchto dvoch segmentov, sa už neuvoľní. Čiže čím viacej globálnych premenných urobíte, tak tým menší ako keby ten priestor toho heapu a stacku, ten dynamický, ktorý sa zväčšuje a zmenšuje podľa potreby, tak sa vlastne ako keby táto hranica posunula doprava. Hej? Čiže a to je úplne veľmi jednoduché. Veď keď urobíte dostatočne veľké pole a poviete, že toto je globálna premena, napcháte alebo nenapcháte tam nejaké dáta, ale urobíte ho, tak vlastne, viete, veľmi rýchlo zrušiť vlastne ako keby celú tú rámku. Stačí, že urobíte, ja neviem, že pole integerov, ktoré v integer má v tomto prípade že veľkosť 2 bajty na tej Atmege, to 8-bitový mikrokontroler, tak stačí urobiť 1000, alebo teda, že pole o veľkosti 1000, aby ste zabrali dokopy 2000 bajtov, hej, alebo teda 2000 miest. No a zostalo vám nejakých 48, kde sa ešte musí zmetiť BSS, heap a vlastne fungovanie toho stacku. No a keď náhodou dojde k tomu, že vlastne tá pamäť bude plná a začnú sa tie segmenty vlastne že prepisovať, alebo teda že niečo také, že uletené, tak nastáva problém. A ten problém tu nebude vyzerať ako to, na čo sme zvykli v C-čku, že segmentation fault. Ale tu sa začne to zariadenie správať nestabilne. Hej, že vlastne nepredvídateľne. To je možno ešte to lepšie slovo.
Hej, lebo ono, aj vám sa častokrát stávalo, že keď ste robili s tým hýpom, že vlastne u vás to beží v poriadku, ale Arena to vyhodnotila zle. To je to nepredvídateľné správanie. Hej, že proste nastane nejaká podmienka, alebo teda, že spustil sa nejaký test, kde sa prejavilo to, že to nemáte urobené dobre. Tak tu nás sme ešte viacej týmto limitovaní, pretože máme k dispozícii iba 2048 bajtov, čo je veľmi málo. No, aby som vám ukázal, že vlastne ako sa toto dá porušiť, alebo teda, že ako toto celé vie teda fungovať, tak vám to ukážem na tom blinku. Urobím taký len drobný zásah. Ja ešte túto vôjdem do preferencií a poviem, že nech mi robí, že verbózny výstup, teda taký ten ukecaný, pretože budem sa chcieť dostať ku jednému súboru, ktorý je tento. Som teda myslím. Čiže tento skopírujem. A súčasťou toho Arduina je aj nástroj, ktorý sa volá Aversize. A Aversize je vlastne nástroj, ktorý vám povie, že ten vykompilovaný sketch, ktorý sa teda že vytvoril, zostavil, tak ako je na tom s obsadením pamäte. Vlastne aj tento tu výstup, ktorý on to nakoniec teda že vypísal, je výsledkom tohto programu. Takže ja keď, dajme tomu, vôjdem do toho hardware, do tej inštalácie toho Arduina, toho arduiniackého SDKčka, tak mám tu na AVR Toolsy, vôjdem do binu a tu je AVR Size. No a keď mu podhodím názov toho, počkajte, že to mám, nie je toto som chcel. Keď mu podhodím názov toho programu, alebo teda cestu k tomu programu, to sú také tie, že pomocné veci, ktoré vznikajú počas kompilácie, takže AVR Size ešte raz, šup, púšťam, tak mi tu presne povie, že v dátovom segmente momentálne nie je nič. V BSS je 9, ale súčet vlastne ako keby týchto dvoch segmentov sú tie globálne premenné, ktoré k dispozícii mám. No a vo výsledku to je nejakých, že 933 bajtov, čo je vlastne súbor. Tento textový segment je vlastne veľkosť programu, čiže 924 bajtov plus 9 bajtov pre nejaké globálne premenné. Hej? Takže toto tuná by mohlo byť, tu je 924, to je ten bodka text segment a týchto 9 je vlastne ako keby data plus BSS. No a teraz, ja tu nám vytvorím nejakú globálnu premenu a nazvem ju preventívne ešte, že int global. Takto ju nazvem. A teraz to vykompilujem, sa to zase preloží, tento súbor zostane ten istý, ja ho spustím a všimnite si, že vlastne momentálne sa nič nezmenilo, aj keď som vytvoril globálnu premenu. Na toto si treba tiež dať trošku pozor. Totižto ten prekladač sa spúšťa s kadejakými optimalizáciami. A on v rámci tých optimalizácií pozerá, že OK, ty si tu síce vyrobil nejakú že premenu, ale tú premenu si nikde nepoužil. Tak pre mňa je zbytočné ju dávať alebo zapratávať v tom kóde, v tom výslednom, v tej binárke, lebo týmto pádom som ušetril nejaké že 2 bajty a ušetril som ich pre teba ako programátora alebo pre ten mikrokontroler. Takže z tohto pohľadu teda, že úplne že paráda. No, aby mi to začalo fungovať, tak ja tu robím niečo takéto, že vytvorím tu nejaký, že cyklus for global sa rovná 0, global je menší ako 4 a global plus. Hej, čiže urobím niečo takéto, toto tu všetko bude súčasťou toho cyklu, vykompilujem to a teraz vlastne už je súčasťou tá premena aj toho programu, takže už sa musí niekde prejaviť. Prejavila sa tu. Hej. Čiže je to globálna premena, to je prvá vec, a je neinicializovaná. Nenastavil som jej žiadnu hodnotu. Ale ako som spomínal, neinicializovaná znamená aj to, že jej priradím nulu. Hopsa, sorry. OK. No, nechcem. Púšťaj. A teraz keď to spustím, tak vlastne nič sa nezmenilo. Ja tu vytvorím ale nejakú, že druhú globálnu premenu, nejaký, že int counter sa rovná 4 a túto miesto tohto tu na, že global je menšie ako 4, použijem práve ten counter. Hej, takže uvidíme, že čo, ako to on vyhodnotí. No a momentálne to nevyhodnotil nijak, lebo zase prišiel na to, že vlastne tu robím len blbosť. Použil som premenu, nastavil som ju na hodnotu 4 a tú štvorku dosadzujem sem. Čiže nikde žiadny ako keby, že navyše operácia priradenia. Takže urobím tu len niečo takéto. Vtipné. Skúsim. A teraz keď to pustím, tak už je to tu. Takže prejavilo sa to zase v tom segmente pre data, čo je vlastne, že globálna premena, ktorá je inicializovaná.
ale už ju nebudem môcť nikdy uvoľniť. Hej, čiže týmto spôsobom, že šupol som tu tieto dve premenné typu integer, tak vlastne zobral som 4 bajty, ktoré mi možno, že potom neskôr budú chýbať. No veď, kto vie. No, tak, tu ešte by som spomenul, teda, že zase reklamu na nástroj platforma.io, ja som to už trošku spomínal, má veľmi dobrý nástroj s názvom Inspect. Ten vám umožní vlastne ešte vyhľadávať si názvy jednotlivých symbolov, čiže názvy týchto premenných, popriede funkcií a rovno vidíte, že v ktorom segmente sa nachádzajú aj koľko bajtov teda zaberajú. Hej, čiže pre ďalšie nejaké hranie je to úplne že pecka. No, tak, ale pozrieme sa teraz ešte na pár problémov, ktoré súvisia s pamäťou. A hneď prvá z nich je memory fragmentation. A memory fragmentation sa týka pamäte, teda, ktorá sa volá, že heap. Čiže ak chceme pracovať s heapom, tak používame funkcie malloc alebo calloc, čiže robíme alokáciu. A tu je ukážka tohto problému. Tak predpokladáme, že máme pamäť, ktorá má veľkosť že 17 bajtov. A ja tu robím, že alokáciu, že 4 z nich, takže vyhradí mi teda najbližšie 4 voľné, takže mám 4. Potom robím alokáciu 5. Takže mi vyhradí následne alokáciu týchto 5. Potom urobím alokáciu 6, čiže vyhradí mi túto 6. A potom tu urobím operáciu, že tak uvoľní túto pamäť. Hej? Čiže čo je vlastne znamená, že tu mi vzniklo 5 bajtov voľného miesta a tuto na konci mám 2 bajty voľného miesta. Čo je vo výsledku 7 bajtov. No a ja zavolám operáciu, že alok, teda zaalokuj mi 6 bajtov. 6 je menej ako 7, takže by to tam malo vojsť. Ale fragmentácia znamená, že vlastne tým častým používaním alebo častou alokáciou a delokáciou pamäte mi tu vzniknú takéto fugy, prázdne miesta. Čo vlastne vo výsledku znamená, že fúha, mi to tam nevojde ako jeden kus. Takže vlastne v tomto prípade by ten malloc vrátil 0. Hej, čiže nevrátil by mi adresu, ale vrátil by mi 0. No a teraz, fragmentácia je operácia, s ktorou sa dá, alebo teda problém, s ktorým sa dá stretnúť kade tade. My sme toto veľmi neriešili v súvislosti s C-čkom a teda že s dynamickou alokáciou pamäte, pretože tá pamäť je dostatočne veľká, aby sme sa tomuto problému vyhli aj pre tie naše zadania. Hej, ale tu už je to teda že celkom sranda. Dá sa s tým stretnúť ale aj napríklad v operačnom systéme Windows, keď pracujete, alebo teda nie len tam, dá sa obecne stretnúť v súborových systémoch. A operáciu, že defragmentácia disku z Windowsov určite poznáte. Teda keď máte nejaký disk, ktorý je naformátovaný ako FAT, súborový systém, tak existuje tam operácia, že defragmentuj mi to. A tá operácia funguje vlastne takým spôsobom, že tieto bloky, ktoré teda snaží sa eliminovať tieto biele bloky a snaží sa ich presunúť na ten koniec, aby vzniklo čo najväčšie voľné miesto a v súvislosti so súborovými systémami sa ešte snaží o to poukladať tie bloky, ktoré súvisia s tým jedným konkrétnym súborom pekne za sebou a v poradí, v akom treba. Aby keď sa potom číta ten súbor, tak ho vlastne že lízol jedným čítaním. To už trošku preháňam, ale v princípe ďaleko od pravdy nie som. Takže toto je problém súvisiaci s fragmentáciou pamäte. No, a teraz. Tu je naozaj potrebné si uvedomiť, že máme stále k dispozícii len 2 kilobajty pamäte. A aby sme ho využívali efektívne, tak existuje niekoľko odporúčaní, že ako to robiť. A niekoľko z nich sú tu. Prvá z nich hovorí, že pokiaľ je to možné, používaj stack, teda zásobník, miesto heapu. A ten dôvod je asi zrejmý. Hej, čiže správa zásobníku nás nič nestojí. To sa robí automaticky. Problém s heapom, ktorý môže vzniknúť, je práve tá fragmentácia. Takže pozor na to. Ďalšia vec. Snažte sa vyhýbať globálnym a statickým premenným. Už som vám ukazoval, že vlastne tým, že som tam použil len dve premenné, ktoré sú globálne, zožral som 4 bajty. Hej, a teraz si predstavte, že tam urobím, že pole, ktoré bude globálne a bude mať 1000 položiek typu integer. Práve som zožral 2000 bajtov z tej pamäte. Hej, čiže snažte sa nepoužívať globálne a statické premenné. Ďalšia vec. Snažte sa držať reťazce tak krátke, ako je to len možné. O reťazce sme sa ešte nebavili, tam vám potom ukážem ešte jednu fintu, ktorá sa dá použiť, ale tiež si treba uvedomiť, že reťazec vám žere pamäť. Hej, on vlastne, tie reťazce sa budú nachádzať síce vo fleške, ale oni budú prekopírované potom do tej rámky. Hej, a teda
Každý ten reťazec, alebo tak každý znak, bere jeden byte z tej pamäte. Čiže čím dlhšie reťazce, tým menej pamäte máte. Ďalšia vec, snažte sa dodržiavať čo najnižšiu, alebo keď pracujete s poliami, tak snažte sa o to, aby boli čo najkratšie. Čiže nerobte si rezervy. To je také normálne ľudské, že sa snažíme o to, aby tam vošlo čo najviac. Tu ste, ale obmedzený priestorom. Ak prídete na to, že vám nejaký priestor ešte v tom poli chýba, tak proste upravte kód a vybuildujte to znova. Ale nesnažte sa tam držať, ja neviem, že urobím to pole raz také, aby som mal dostatočnú rezervu. Tu tie polia vás stoja miesto v tom mikrokontroléri. No a ďalšia vec, používajte správne typy pre premenné alebo pre fieldy. Ja som tu napoužil integer, aj napriek tomu, že vlastne hodnoty, ktoré sa tu naberajú, tak ten global je od 0 do 4 a ten counter je permanentne 4. Takže keby som tu použil napríklad, že byte, čo je vlastne že 8-bitový údajový typ a vykompilujem to, tak a spustím teda tú analýzu pamäte, tak vlastne už tuto vidíte, že sa to prejavilo na tom BSS-ku. Čiže skleslo to z 11 na 10. No čakal som, že to bude na 9, takže niekde tu ešte nejaká zrada, ale ten výsledok je, myslím, že zrejmý. Dobre, takže toto by bolo ono. No a už len na záver, jeden z takých tých, že popularizátorov Arduina sa volá Štefan Bechinský, je známy z projektu Arduino 101, čo je aj jedna stránka v Čechách, robil kadejaké popularizačné workshopy na túto tému, tak sa na jednom takom workshope vlastne aj povedal takú múdru vec, že programovanie pre Arduino môže byť aj celkom dobrým cvičením písania efektívneho kódu pre skúsených programátorov. Hej, a práve kvôli tej veľkosti pamäte. Hej, lebo dneska už sme takí trošku rozmaznaní, že máme tej pamäte dostatok, takže sme náchylní ňou plýtvať, ale tu jej tak dostatok nemáme. Tu máme 2 kilobajty, s ktorými môžeme robiť. No, a už na úplný záver vám len ukážem jednu bavku. Tá bavka sa volá K. Krieger. Je to vlastne príspevok v roku 2004 v jednej súťaži, ktorá sa volá že 96 kilobajtový game competition. Čiže vlastne urobili hru, ktorá zaberá vo výsledku 96 kilobajtov. No a pozrite sa, ako to vyzerá. Hej, čo ja tu otvorím stránku, kde si sa to tu dá stiahnuť. Takže prejdem toto niekde na stránku, tak tuto je nejaká že beta. Nikdy to nebolo vydané ako že plná verzia. Tuto to savenem, uložím, dajme tomu, že do tempu. A toto už môžem zavrieť. No čo? Tak a teraz do toho tempu pôjdem, unzipnem toho K-Kriegera. A spustím to. No, ešte pozrieme sa raz na to, že ako to vyzerá. Má to 95 kilobajtov, hej? Čiže je to 96 kilové demo. No a ja to pustím cez Vine, čo je vlastne to Windowsacká záležitosť, aj keď od ktorého si roku je to už uvoľnené ako open source. Takže dá sa to s tým stretnúť. No, teraz jak sa zbavím tohto tu na dialogu. Počkaj, dobre. No, a to je ono. Takže 96 kill, hej, čiže majte na pamäti stále túto záležitosť, čiže ja pustím teda túto hru a kúkajte, že čo tí chalani boli schopní napchať do 96 kilobajtov. Nedávajú zabrať, keď som si to nazvičoval, ale tak viem, kde sú všetky lekárničky a všetky náležitosti, takže tak. Čiže stále majte na pamäti 96 kilobajtov. Žiadne jedno CDčko alebo DVDčko, 96 kilobajtov. No, je to zhruba tak 15 minút herného času, aj čo znamená, že majú tam niekoľko kvázi že levelov alebo úrovní, niekoľko typov nepriateľov, niekoľko typov zbraní. Proste first person shooterka, ale 96 kilobajtov. Takže hraním tejto hry, alebo teda takouto ukážkou toho, čo všetko sa dá zmestiť do pamäte, alebo teda, že keď s ňou pracujete nejakým spôsobom, že elegantne sa s vami lúčim a vidíme sa zase aj na budúce.